prinášať významný list, ktorý nám prišiel od Európskej odborovej rady pre vzdelávanie ETUCE od pána riaditeľa Martina Romera. Solidarita členskou organizáciou ETUCE odborovým zväzom pracovníkov školstva a vedy na Slovensku. Milí kolegovia, Európska odborová centrála pre vzdelávanie ETUCE vyjadruje svoju podporu členom odborového zväzu pracovníkov školstva a vedy na Slovensku. Sme solidárni s vami v deň vášho štrajku 26. novembra 2012 a aj v ďalších dňoch štrajkujete v snahe zvýšiť postavenie učiteľa vo vašej krajine. September bol dňom vášho posledného štrajku, deň plný nádeje a očakávania, že učitelia a zamestnanci školstva na Slovensku konečne pocítia svoj zvýšený životný štandard. O 2 mesiace neskôr slovenská vláda stále nezistila dôležitosť našich požiadaviek a zameriala sa na iné svoje priority. Vaši lídri riskujú oboje. Budúcnosť učiteľskej profesie na Slovensku, ako aj budúcnosť vášho národa. ETUCE podporuje vaše požiadavky, vedúce k systematickému vzrastu financovania školstva, tak ako aj volanie po vyšších platoch v školstve o 10%. Ďalšia veta vtedy na to, jak ste reagovali. Váš hlas, volajúci po zvýšení platov učiteľov a zamestnancov v školstve, je oprávnený. Odmena za prácu vo vzdelávaní musí byť prehodnotená, pretože je na hranici biedy. Učiteľov na Slovensku je šokujúcim mementom nezáujmu vlády, vzdelávanie a dôchodcovia oprávnene cítia neopodstatnenosť svojej životnej práce za budúcnosť národa. Budúcnosť vašej krajiny závisí od vysokej kvality vzdelávania. ETUCE vyzýva vládu Slovenskej republiky prehodnotiť cenu vzdelávania a premiestniť zdroje do rezortu napriek kríze. Tí, ktorí zabezpečia budúcnosť, učitelia a zamestnanci školstva, musia byť vo svojej snahe podporovaní. Vaša vláda odmieta počúvať požiadavky, nepomáha národu a preukazuje neúctu učiteľskej profesii. Nielen vaši členovia mali povstať proti tejto nespravodlivosti dňa 26. novembra 2012. Za ETUCE Martin Romer, európsky riaditeľ. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Okrem tohoto pozdravného listu sme dostali podporu aj od ďalších odborových zväzov zo zahraničia. Predovšetkým
Českomoravský odborový zväz školstva a poslal podporné stanovisko. Holandský odborový zväz, francúzsky odborový zväz, malský odborový zväz učiteľov, litevský odborový zväz učiteľov, sekcia vzdelávania Solidárnosť Polsko, Zviazok naučiteľstva polského a ďalší. Myslím si, že už by malo platiť. Dosť bolo zvedačovania školstva. Pozeráme sa navzájom na seba, okolo seba. Na začiatku som povedal, že je tu niečo cez 2000 ľudí. Posli aj ďalšie, podľa posledných informácií, počet účastníkov presahuje číslo 4000. Dobrá. Lebo sú tu účastníci základného, stredného, vysokého školstva. Sú tu účastníci kraja Bratislavského, Trnavského, Nitrianského a máme tu aj Trenčianského, ktorí to mali podielanie z neblízko. Všetci chceme povedať, že želáme si, aby sme neboli chudobní. Na ľavej strane po mojej ruke je tu veľmi pekné heslo. Prebuďte sa na ministerstve. Mladá učiteľka v materskej škole má čistého 360 eur. Neskúsia z toho žiť. Jeden nemenovaný pán minister financí povedal, že ho dokáže vidieť 300 eur mesačne. Nech odovzdá auto, nech odovzdá telefóny, nech odovzdá všetko a nech živí dvojčlennú rodinu mesiac. Som rád, že je tu tak veľa mladých ľudí. Nastupujúca generácia. Predsa len to školstvo nezahynie. Preto slovo